Ďakujeme, milí kamaráti. Ďakujem vynikajúcim domácim komňackým mládencom. Priatelia, a my tu teraz máme veľmi milých hostí, pretože podobne ako my dvaja, tiež tvoria manželský pár, aj v súkromí sú partneri, nie len ako kapela, ktorá vystupuje na pódiach. Ale sú spolu oveľa, oveľa dlhšie než my dvaja. Predstav si, že spievajú spolu už 25 rokov. Podľa mňa spievajú od 5 rokov, lebo sú fakt mladí. No vôbec na to nevyzerajú, vôbec, že by tak dlho už spolu účinkovali. Za ten čas stihli vydať dve CDčka, na ktorých sú aj ľudové, aj vlastné pesničky. A teraz pripravujú tretie CD v poradí, ktoré nám prišli predstaviť. Priatelia, privítajme spolu skupinu Disk. Ja sa vás chcem opýtať, jak to je možné, že od 95. spolu účinkujete, že ja som sa dočítal dokonca, že študuješ na vysokej škole, ako si to stihla všetko? Tak určite neštudujem na vysokej škole ja, ale moja dcera, teda naša dcera Martinka mladšia. Martinka tiež teda menovkyňa, takže takto to je. Tak človek by hádal, že ona je študentka vysokej školy. Mňa ešte čo ma zarazilo, že vy sa voláte skupina Disk už od toho 95. Jak to je možné, však vtedy boli ešte kazety? Áno, takže boli kazety. Ešte raz príjemný dobrý večer, všetkým prajeme. Boli kazety, ale my sme si už vtedy povedali, že ten disk sa stále krúti, že aj my sa tak budeme stále krútiť, no a funguje nám to spolu už 25 rokov, takže dúfam, že nám to ešte vydrží. Martinka tá hovorí, že tá chce spievať do tej 70-ky, že to chce potiahnuť, tak dúfam, že sa nám to podarí. Takže ešte 50 rokov vydržíte, dúfam, a dnes večer to poriadne rozkrútite alebo roztočíte tu v Komiaticiach, takže nech sa páči, skupina Disk, pódium je vaše. Ďakujeme pekne, nech sa páči. V rytme valčíka, ideme na to.